Takže dobrý deň, vítajte na dnešnom webináre firmy Rubal, ktorá sa zaoberá vlastne vývojom programov pre statické výpočty a navrhovanie konštrukcií. Moje meno je Adam Brana a mám na starosti hlavne finálnu kontrolu našich produktov pred tým, ako sa dostanú k zákazníkom. A ďalej tu sedí so mnou môj kolega Jakub Hrazin, ktorý má na starosti hlavne marketing a starostlivosť o zákazníkov. Dnešná prezentácia bude zameraná hlavne na nejaké tipy a triky v programe RFM, konkrétne na použitie uzlových väzieb, nejaké riešenie nestability a modelovanie pomocou imperfekcií. Môžeme sa stručne pozrieť na obsah dnešnej prezentácie. Tak prezentácia bude zameraná hlavne na praktické ukážky, kde môžeme aplikovať jednu nie z úplných noviniek, ale z novších funkcií, a to sú uzlové väzby. Ďalej na riešenie niektorých problémov s nestabilitou a na záver si ukážeme modelovanie pomocou imperfekcií. Pre tých, ktorí sa účastnia nášho webináru prvýkrát, tak toto je vlastne aplikácia, ktorú používame. Pomocou toho oranžového tlačítka môžete schovať alebo zobraziť kontrolný panel. V prípade vašich otázok môžete ich priamo písať do chatu. Na vaše otázky vám bude odpovedať môj kolega Jakub. A v prípade, že by tých otázok bolo veľa a niektoré by sa nestihli zodpovedať, nemusíte sa báť. Všetky otázky budú zodpovedané dodatočne pomocou mailu. Tak, môžeme prejsť priamo k praktickým ukážkam. Na začiatok si teda ukážeme použitie uzlových väzieb. Takže tu som si pre vás pripravil takúto klasickú rámovú konštrukciu oceľovú, ktorá pozostáva vlastne z rôznych typov prvkov alebo prútov. Môžeme si ich teda zobraziť pomocou viditeľnosti podľa typu. Zobrazíme si najprv typ nosník. To sú tieto dva rámy, tuhé rámy, ktoré vlastne prenášajú okrem osových a priečných síl takisto aj ohybové momenty na oboch okrajoch. Takže vlastne konštrukcia je v smere X tuhá. Ďalej tu mám priehradové pruty. Tie sa oproti týmto nosníkom líšia v tom, že na začiatku a na konci nie sú schopné prenášať ohybový moment. A na záver tu mám ťahové pruty, ktoré mi vlastne zabezpečujú tuhosť tejto konštrukcie v smere Y. A tieto pruty majú vlastne zadanú nelinearitu, že sú schopné zaberať alebo pôsobiť iba ako ťahané pruty. Pokiaľ daný prut by bol tlačený, tak z výpočtu vypadne a už sa ďalej nezapája do konštrukcie. Takže vlastne typický takýto prvok sú nejaké oceľové lana. Tak, viditeľnosti si môžem vypnúť, znova si zobrať celú konštrukciu. Mám tu 3 zaťažovacie stavy, tým je teda nejaké zvislé zaťaženie, ďalej vodorovné zaťaženie rovnomerné a vodorovné zaťaženie excentrické. Takže môžem si spočítať daný model. Okay. Takže vidím, že môžeme sa teda pozrieť od zaťažovacieho stavu číslo 1, kde hlavná deformácia je v smere Z. Pri zvislom zaťažení, pri vodorovnom zaťažení hlavná deformácia je samozrejme v vodorovnom smere Y. Vidím, že teda deformácia je pomerne veľká, je to skoro 400 mm. Môžem teda pozrieť aj tuto v paneli. Čo v podstate nie je prekvapivé, keďže daný prúd namáha v jeho slabšej osi, takže táto deformácia je značná. Čo v prípade, alebo povedzme, že v reáli mám v tejto strešnej rovine, alebo v tejto streche v rovine XY nejakú tuhú dosku, ktorá mi uzly medzi sebou previaže, že budú spolu pôsobiť. Avšak nechcem tam modelovať nejaké dosky, keďže zbytočne by som ten model komplikoval, danú dosku nechcem navrhovať, povedzme, ale chcem len zabezpečiť toto spolupôsobenie.
Na to, alebo jednou z možností, ako toto chovanie docieliť, je použiť uzlové väzby. Otvorím si teda dialog na zadanie novej uzlovej väzby a tu mám teda nejaké vstupné parametre, ktoré musím zadať. Chcem zabezpečiť tuhosť v rovine XY, teda v tejto strešnej rovine. Takže tu mám zadanú XY. Vidím, že táto podmienka vlastne spôsobuje, že uzly budú spolu pôsobiť v smere UX, UY a v polotočení okolo osy Z. Ďalej musím vybrať dané uzly, ktoré chcem, aby spolu pôsobili. Označím si dané uzly, ktoré potrebujem a potvrdím tlačítkom OK. Tým pádom mám danú uzlovú väzbu zadanú. Potvrdím tlačítkom OK. Samozrejme zmenil som teda vstupné údaje, takže výsledky sú zmazané. Tu už vidím teda našu značku pre uzlové väzby, ktorá je takouto čiarkovanou čiarou a vlastne spája všetky dané uzly. Takže dám si danú konštrukciu spočítať ešte raz. A tu už vidím, teda môžem sa najprv pozrieť na výsledok zaťaženie. Tu teda to nemá ako vplyvniť alebo neovplyvňuje, keďže som zabezpečil spolupôsobenie iba v rovine XY, ale čo je zaujímavé, tak je vlastne vodorovné zaťaženie, kde už vidím, že daná rovina je tuhá a deformácia je už len 8,3 mm. Toto je vhodný spôsob, ako modelovať takýto efekt, pritom ale neovplyvniť ostatné vnútorné sily, alebo v podstate ovplyvním len to, čo naozaj chcem. A vidím teda, že dostávam úplne iné výsledky len na základe použitia nejakého správneho modelu alebo správnych okrajových podmienok. Samozrejme, teraz si ukazujeme deformáciu, ale všetky vnútorné sily takisto budú súvisieť, takže napríklad nejaký moment MZ v danom prvku je úplne minimálny a MY MZ teda od tohto zaťaženia je úplne minimálny, ale MY od výsilov zaťaženia zostáva v podstate taký ako predtým, tento priebeh. Takže to by sme mali prvý model na tieto uzlové väzby. Ukážeme si druhý model a toto bude trochu iný prípad. Jedná sa o takéto povedzme typické lešenie, ktoré pozostáva teda z prvkov typu prúd, to sú tieto modré zvislé, a potom z priehradových prúdov, to sú všetky tieto zelené, plus ešte zavetrovanie v smere Y pomocou lán alebo prútov, ktoré vlastne sú ťahové. Ďalej tu máme zaťaženie stále v smere Z a imperfekcie v smere osy Y. Z týchto zaťažovacích stavov som si vytvoril jednu kombináciu zaťažení, ktorá mi kombinuje teda aj imperfekcie, aj zaťaženie v smere Z. Takže pokúsim sa spočítať danú kombináciu zaťažení. A vidím teda, že dochádza k nestabilite. Čo robiť v takomto prípade? Vidím teda, že nestabilita je v nejakom uzle, ale v podstate pri tejto konštrukcii by sa na to teda ešte dalo prísť, ale pokiaľ by som mal nejakú naozaj veľkú konštrukciu, môže s tým byť problém zistiť, kde nestabilita je. Najprv si teraz kontrolujem parametry výpočtu pri kombinácii zaťažení a vidím, že tu počítam pomocou analýzy druhého rádu, čiže vlastne nelineárny výpočet. Prvý taký krok, aby som teraz zistil, v čom je problém, je, že si skúsim výpočet prepnúť na lineárny. Potvrdím OK. Dám si znova spočítať konštrukciu. A vidím teda, že matica tuhosti je stále singulární. Dochádza vlastne k nestabilite v uzle 22 smer Y v prvom prírastku. To je niekde tu.
Povedzme ale, že stále akoby nie som schopný na to prísť, čím je ten problém, tak v tomto prípade môžem použiť náš pridávny modul RF Stability, ktorý slúži na stabilitnú analýzu. Neskôr si k tomuto modulu ešte pri ďalšom modeli povieme viac. Zatiaľ si vlastne len ukážeme možnosť zadania kombinácií zaťažení a využitie funkcie, kde dokážeme spočítať vlastný tvar pri nestabilnom modeli, aby som dokázal túto nestabilitu vlastne identifikovať. Takže spustím si výpočet. A zobrazím si grafiku. V tomto prípade už je mi teda jasnejšie, že celý tento rám vpredu mi vlastne uchádza do jednej strany. Máme tu vlastne tvar číslo 1. Teraz tým pádom je jasné, že vlastne táto strana nie je zachytená pomocou žiadneho stúženia a keďže všetky ostatné prvky, alebo tieto prvky sú prihravé konštrukcie, ktoré majú na koncoch kĺby, tak je jasné teda, že táto strana je pohyblivá. Jednou možnosťou teda by bolo pridať toto zavetrovanie aj na prednú stranu, ale v podstate v praxi si môžem uvedomiť, že takáto konštrukcia vlčnárska musí mať samozrejme aj nejaké tuhé dosky, po ktorých teda chodia robotníci, a pokiaľ by som dokázal namodelovať alebo prepojiť tieto roviny, tak daná konštrukcia by v podstate mala byť stabilná. Na toto môžem znova použiť uzlové väzby. Takže znova si dám uzlovú väzbu v rovine XY. Vyberiem si uzly. Dám si napríklad túto spodnú rovinu. Potvrdím OK. A takisto uložím. Tým, že mám zobrazené dané uzly. Môžem si nakopírovať tieto uzlové väzby aj do ďalších podlaží. A môžem znova vyskúšať spočítať danú kombináciu zaťažení. Zobraziť výsledky, spustiť výpočet. V tomto prípade vidím, že teda konštrukcia je už stabilná a znova teda dochádza k tomu, že moje výsledky nie sú zmenené ani ničím deformované. Takúto tú rovinu si namodelujem veľmi rýchlo a ľahko a nemusím sa trápiť modelovaním nejakej dosky, kde teda musím zabezpečiť správne okrajové podmienky, aby som si nejakým spôsobom neovplyvnil vnútorné sily v lešení. Keďže táto doska v podstate je tam vyloženie, alebo táto našlapná zóna pre robotníkov je vyloženie len na to, aby som zabezpečil také reálnejšie chovanie tejto konštrukcie. Takže to by sme mali teda k uzlovým väzbám. Ďalej si prejdeme na ďalší model, na ktorom si ukážeme riešenie problému s nestabilitou. Mám tu teda pripravenú klasickú oceľovú halu, ktorú mám zaťaženú teda vlastnou ťažou, vysoké zaťaženie, snehom, imperfekciami a predpätím v lanách, ktoré mi zabezpečujú teda zavetrovanie danej konštrukcie, a z týchto zaťažení mám teda vytvorenú jednu kombináciu. Zatiaľ teda vypnem zobrazenie zaťaženia, aby teda konštrukcia bola prehľadnejšia. Takže znova mám tu teda tú kombináciu zaťažení a pokúsim sa danú kombináciu vypočítať. A vidím teda, že znova mám hlásenie nestability v nejakom úzle okolo osy X. V tomto prípade vidím, že už tá konštrukcia je pomerne veľká a už aj niekedy je ťažko odhadnúť, čo je problém. Takže sa vrátime pozrieme sa do zaťažovacích stavov a parametry výpočtu daného zaťažovacieho stavu. Trošku viac teda len tieto teórie druhého rádu. V podstate tento výpočet zisťuje rovnováhu na zdeformovanej konštrukcii
pri malých deformáciách. Normálové sily v tomto prípade môžu navýšiť ohybové momenty, ale je dôležité vedieť, že vlastne kritérium na prerušenie výpočtu môže byť veľký rozdiel v normálovej sile v jednotlivých iteráciách. To znamená, že k nestabilite môže nastať aj vtedy, keď v podstate model ako taký je namodelovaný správne, ale dochádza k preťaženiu tejto konštrukcie a na základe toho dochádza k strate stability. Prvým krokom, znova tak ako sme si ukázali pri modeli predtým, pri tom lečení, je prepnúť si výpočet na lineárny. Skúsiť ho spočítať najprv lineárne. V danom prípade teda vidím, že výpočet mi prebehol a to znamená, že môj model je v podstate správny, akurát dochádza k preťaženiu tejto konštrukcie. Čo s tým? V podstate týchto riešení je viac. Teraz si ukážeme jedno riešenie pomocou ďalšieho prídavného modulu RF Stability. RF Stability na stabilitnú analýzu. Teraz si k tomuto modulu povieme pár slov. Vlastne slúži na výpočet vlastných čísel, súčiniteľov kritického zaťaženia a príslušných tvarov vybočenia k tomuto kritickému zaťaženiu. Ďalej je tu možnosť vlastne grafického zobrazenia daných teda vybočení a pomáha nám identifikovať kritické, respektíve ohrozené oblasti modelu. Túto metódu je vhodné aplikovať hlavne na štíhle nosníky alebo tenkostene škrupiny, kde vlastne k takýmto stratám stability dochádza. Na dialogu si teda zadáme kombináciu zaťažení 1. V tomto prípade už teda nemusíme zadávať túto možnosť pre nestabilný model, keďže daná kombinácia zaťažení je spočítaná lineárne a je stabilná. Takže spustím výpočet stabilitnej analýzy. A v tomto prípade vidím faktor kritického zaťaženia, ktorý je približne 0,9. To znamená, že keď dosiahnem 0,9 násobok zaťaženia, ktorý som si zadal, tak daná konštrukcia sa stáva nestabilnou. Takže z toho vyplýva, že vlastne danú konštrukciu som preťažil. Môžem prejsť do grafiky, kde vidím, alebo si môžem pozrieť hlavné smery vybočenia. Povedzme, zobrazím si len tento rám. Tu vidím teda hlavné smery vybočenia. Vidím, že mi rozhoduje tento horný vrchol pásnice daného väzníka, kde k danému vybočeniu dochádza. Dochádza tam pri zaťažení 0,9. Toto si môžem jednoducho overiť, teda, či to tak naozaj je. Vlastne v parametroch výpočtu danej kombinácie zaťažení si upravím zaťaženie pomocou súčiniteľa, tak ten kritický faktor je 0,9, tak ja si tam zadám 0,89 a znova prepnem výpočet na nelineárny. Potvrdím OK. V danom prípade už by mala byť kombinácia zaťažení stabilná. To zistíme hneď. A áno, má výsledky, takže vlastne je jasné, že k nestabilite dochádza kvôli preťaženiu konštrukcie. Môžem si to ešte overiť, či tá hrana alebo ten limit je naozaj tých 0,9, keď v parametroch výpočtu si zmením súčiniteľ zaťaženia na 0,91. Tam si znova spočítať kombináciu zaťažení. A teraz uvidím, že vlastne model je znova nestabilný. Čo v takomto prípade? No, v podstate jedna z možností je teda samozrejme znížiť zaťaženie po tento limit, čo teda nie vždy je možné. Takisto, alebo v tomto prípade si ukážeme, že vlastne menšia zmena geometrie konštrukcie môže túto odolnosť alebo tento kritický faktor podstatne navýšiť. A ako sme videli teda vo výsledkoch prídavného modulu RF Stability, tak kritický bol hlavne vrchol
tejto pásnice. Takže môžem si skúsiť upraviť geometriu týchto horných uzlov. Takže upravím uzol a skúsim ho trochu znížiť. Príklad na 11,64. OK. Takže malinko som len pozmenil geometriu a pozrieme sa ešte teda do parametrov výpočtu. Teraz si už teda zruším tento súčiniteľ, keďže zaťaženie nechcem meniť. Pokúsim sa znova spočítať danú konštrukciu. A v tomto prípade už vidím, že vlastne len malou zmenou geometrie som docielil to, že model je znova stabilný. Môžeme si ešte pre overenie spočítať znova kritický faktor danej kombinácie. Čiže vytvorím si nový prípad. Okay. Chceme to pre kombináciu zaťažení 1 a spustím výpočet. A teraz už vidím teda, že kritický faktor je okolo 1,3. Takže dané zaťaženie ešte môžem navýšiť o 30% a až vtedy docielim toto kritické zaťaženie, kde môžem stratiť stabilitu. Takže toto bol jeden z možností, ako riešiť problémy s nestabilitou konštrukcie. A teraz ešte prejdeme na poslednú ukážku, ktorá sa týka teda modelovania pomocou imperfekcií. Tu vidíme teda výsledný tvar alebo konštrukciu, ktorú chcem dosiahnuť. Je to takýto stĺp, ktorý pozostáva z viacerých prútov. A ukážeme si, ako napríklad takýto stĺp pomerne rýchlo a ľahko vymodelovať. Takže budeme v tomto prípade používať model RF-IMP, ktorý vlastne nám slúži na generovanie imperfekcií. V podstate hlavnou úlohou tohto modelu je generovať alebo zohľadňovať či už ekvivalentné zaťaženia alebo ekvivalentný model na vytvorenie imperfekcie, keďže mnohé normy s týmto zohľadnením uvažujú. Teraz si ale ukážeme, že je možné pomocou tohto modulu aj svojím spôsobom si pomôcť pri modelovaní. Takže začnem teraz s modelovaním. Vytvorím si 4 uzly. Teraz si tieto 4 uzly označím a nakopírujem v smere z minus 0,3 metra. V detailoch si môžem nastaviť teda, že medzi kopiami chcem vytvoriť nové línie a na týchto líniách chcem vytvoriť nové prúty, ktoré si vytvorím. Typ nosník a prierez už mám teda predefinovaný. Potvrdím OK. OK. A môžeme kopírovať. Takto som si teda vytvoril 4 prúty. Tieto 4 prúty môžem teda znova skopírovať. Vyberiem si vektor, pomocou ktorého to chcem kopírovať. V tomto prípade ale už nechcem teda vytvárať nové línie medzi kópiami. Potvrdím a nakopírujem. Ďalej si ešte tieto uzly približím o 0,3 metra, takže môžem napríklad upraviť uzel a v súradnicu zmením na minus 0,9 metra. Tak. Aby som dosiahol teda potrebnú výšku, akú som chcel, tak dané prúty ešte 3-krát skopírujem a v grafike si môžem vybrať vektor posunu a potvrdím. Takže takto už mám teda namodelované 4 štíhle súpy. Vytvorím si pomocný úzol v začiatku súradnicového systému. Tu si vyberiem pohľad zhora na dané 4 stĺpy, ktoré vidím teraz zhora. Všetky 4 si označím a editujem
V tomto prípade chcem, aby boli všetky natočené smerom do stredu. To môžem docieliť v úpravách prútu pomocou pomocného uzlu, ktorý som si predtým vytvoril. Takže v grafike ho znova môžem vybrať, potvrdím a dané prúty už mám pootočené. Keďže budeme používať modul na generovanie imperfekcií, tak si potrebujem vytvoriť takú pomocnú konštrukciu s spojitým zaťažením. Takže vytvorím si 4 tuhé podpory, základný stĺpuch a potrebujem ešte vytvoriť zaťaženie. A toto zaťaženie chcem, aby smerovalo do stredu, keďže chcem, aby tieto 4 rohy sa vlastne vo vrchole spojili. A na to budem potrebovať teda lokálny súradnicový systém, ktorý si môžem zobraziť doľavo v navigátori v paneli zobraziť. A prejdem na prúty, osovej systémy prútov XYZ. Vidím, že teda všetky osy Y smerujú do stredu, takže dané zaťaženie najprv musí vytvoriť zaťažovací stav bez vlastnej ťaže. Dané zaťaženie teda bude pôsobiť v lokálnom smere Y a môžem mu napríklad dať 1 kN na meter. A vyberiem si všetky 4 stĺpy. Teraz vidím, že zaťaženie mi smeruje do stredu tak, ako som chcel. Pre prehľadnosť môžem si teraz tie osové systémy vypnúť. A teraz si teda na rade použijem modul RFIMP, kde vlastne z daného zaťažovacieho stavu a zaťaženia a okrajových podmienok vygenerujem imperfekciu. Spustíme si modul na generovanie imperfekcií. Budeme ich generovať na základe zaťažovacieho stavu 1 pomocou počiatočnej deformácie modelu s maximálnou súradnicou 250 mm. To je vlastne hodnota, ktorú chcem, aby sa mi posunuli tie vrcholové uzly a budem generovať deformáciu posunutím uzlov. Teraz môžem teda danú deformáciu generovať. Takže bola úspešne vytvorená. OK. A v danom prípade vidím, že konštrukcia už má taký tvar, aký chcem a dané uzly hore sa spojili. V tejto fázi už môžem si vlastne zaťaženie vymazať. Ja som ho v podstate potreboval len na vygenerovanie takéhoto tvaru. Takže môžeme ho zmazať a takisto môžeme zmazať tieto podpory. Treba si dávať pozor, že v takomto prípade môže nastať to, že v jednom bode mám 4 uzly, čo v podstate nie je dobré pre modelovanie a takýmto podmienkami treba zabezpečiť, aby bol vždy v jednom bode iba jeden uzol. Takže jedna z možností je spojiť línie a pruty. Takže si takto označím daný uzol a vidím, že už tam mám len jeden. Alebo ďalšia z možností, vidíme, že sú tu 4 uzly, je použiť jeden z našich nástrojov a to je kontrola modelu na identické uzly. A vidím, že v dialogu už mám zobrazené dané identické uzly, však v tomto prípade môžem si vybrať, čo chcem, aby sa s takýmito uzlami stalo, po prípade si meniť toleranciu. V tomto prípade chcem teraz zlúčiť dané uzly do jedného. Táto funkcia je veľmi vhodná, pokiaľ importujete aj nejaký súbor z AutoCADu alebo z iných softverov a môže sa stať, že nejaké uzly sú duplikované. Takže potvrdím tlačítkom OK a vidím, že v danom bode už mám znova len jeden uzol. Takže základ konštrukcie už mám teda vymodelovaný a zostáva mi už len danú konštrukciu dotvoriť. Takže môžem vytvoriť nový sled prutov s daným prierezom. Môžem si to zobraziť ako prútový model, modelovať rýchlejšie a už vlastne len vyklikám
dané priečné nosníky pre daný slúb. Teraz vidím teda, že polovicu konštrukcie už mám hotovú a zostáva mi už len vlastne odzrkadliť danú polovicu stĺpa, takže si ho označím, vyberiem funkciu pre zrkadlenie, zaškrtnem si teda možnosť vytvoriť kópiu, chcem teda zrkadliť pomocou roviny XY a potrebujem si ešte vybrať teda rovinu symetrie alebo referenčný bod, ktorý je teda v základe a potvrdím OK. A už mám v podstate daný stĺp hotový, môžem si ho posunúť do začiatku súradnicového systému. A takto je vlastne možné využiť daný modul RFIMP, ktorý je vlastne prioritne určený na generovanie imperfekcií, ale dokážem si s ním aj takto vlastne pomôcť pri modelovaní rôznych konštrukcií. Tak vrátime sa späť k prezentácii. Pokiaľ by ste mali záujem o ďalšie informácie, môžete navštíviť náš web na dlubal.cz. Poprípade nás môžete kontaktovať priamo na e-mailovú adresu, poprípade telefonicky a takisto nás môžete sledovať na sociálnych sieťach. Toto je na dnes odo mňa všetko. Ja dúfam, že sa vám dnešná prezentácia páčila a ďakujem za pozornosť. Dovidenia.